Tak nádherný, útornejší deň vám želám. Idem si počkať, kým sa budete ešte pridávať. Som dávno nevysielala live, normálne mám pocit, že mám trému. Ahoj, odkiaľ pozeráte, napíšte. Ja som toto vysielanie nazvala, že či sú tzv. Limitujúce presvedčenia blbé. A to blbé som dala do úvodzoviek a toto vysielanie bude hodne o back to the basics alebo o návrate k jednoduchosti. A cítim veľmi silnú potrebu začať búrať mýty a možno ste videli vlastne moju nadchádzajúcu masterclass Žiara, ktorá bude začiatkom apríla od 4. do 7.4. A je to maličký výsek toho, o čom budem dnes hovoriť, čo budem vo veľkej šírke rozoberať na masterclass. Pretože cítim, že sme sa dostali vlastne v tomto sebarozvojovom, špeciálne spirituálnom a energetickom svete do slepej uličky. A ten trend je back to the basics, čiže návrat k základom a vysvetliť aj určité pojmy, aby sme si nemýlili pojmy s dojmami a aby sme naozaj si uvedomili, že tá práca častokrát ešte nie je hotová. Pretože deje sa tu taký fenomén a zatiaľ mi môžete písať limitujúce presvedčenie, ktoré najviac desí vás. Čiže poviem iba na úvod. Limitujúce presvedčenie je, že keď si budem robiť materstvo pri mojej pármesačnej dcerke po svojom, budem súdená, že nie som dobrá matka. Keď vlastne nepodporím môjho kolegu v zmysle, že mu nebudem, stať za zadkom, tak môj tým sa rozpadne. Alebo aké môže byť ďalšie limitujúce presvedčenie. Musím byť na všetko sama. To sú príklady vlastne limitujúcich presvedčení a poďte mi vlastne napísať, že ktoré jedno drží najviac momentálne vás. Takže keď urobím A, stane sa B. A ja by som sa chcela vlastne vrátiť k tomu, že prečo ma to volá naspäť k základom a k búraniu mýtov. Deje sa taký fenomén na tejto scéne, že vlastne ľudia, ktorí ešte nezriešili témy na 3D úrovni, povedzme pracujú s 5D nástrojmi. Zuzka rieši nepochopenie blízkou rodinou. A v akej situácii sa cítiš, Zuzi, nepochopená? Že čo? Keď urobím čo, budem nepochopená? Skúsi to aj tak sformulovať. Ahoj, Rebeka. Takže bavíme sa o limitujúcich presvedčeniach. A musím povedať, že vlastne aj jedna moja úžasná klientka z Mastermindu ma inšpirovala k tomuto vysielaniu, pretože raz nechtiac v hlasovke, ktorá mala úplne iný kontext, hovorila o tom, že a pritom išlo iba o také blbé presvedčenie, hej? A vlastne mňa inšpirovalo toto video, respektíve táto hlasovka, natočiť toto video, pretože som si uvedomila, ako sme nepochopili niektoré slova. A v dnešnom sebarozvojovom svete už asi každý skloňuje tzv. Limitujúce presvedčenie horom dolom, ale vôbec si neuvedomujeme, akú hĺbku také limitujúce presvedčenie má. A ja vám to skúsim teraz priblížiť. Čiže, Zuzi, ty mi skús formulovať, že keď urobím A, budem B nepochopená rodinou, dajme tomu. Takže, čo je vlastne limitujúce presvedčenie? Možno si povedzme na úvod. Limitujúce presvedčenie, keď si predstavíte vlastne padákovú plachtu a predstavíte si ten padák, napnutý, tak prakticky tie limitujúce presvedčenia a ten padák reprezentuje našu myseľ. Trochu som sa začítala do komentov, tak budem sa snažiť potom k ním vrátiť. Čiže tá padáková plachta predstavuje našu myseľ. Ale to je tá vedomá myseľ. To je to, čo si uvedomujem. A limitujúce presvedčenia sú ako diery v tom padáku. Čiže môžeme aj povedať, že je to set sakra energetický únik, pretože aké vlastnosti bude mať vlastne padák, ktorý je plný dier. Šanca je, že nás vlastne možno nepodrží v tom momente toho zoskoku. A samozrejme, že mnohí z nás si vysvetlujeme tie limitujúce presvedčenia v takej miere, že vlastne veď to iba tomuto som uverila a to je tak jednoduché a áno, sú také, ktoré vlastne keď si uvedomíme a pomenujeme, tak už iba z toho uvedomenia sme schopné ho zmeniť a čím ho meníme je tým, že konáme inak, že si vyberáme inak. Lenže to, čo sa v skutočnosti odohráva,
nie je iba to samotné limitujúce presvedčenie, ktoré je na vrchu. Pretože vieme, že 90% našich denných myšlienok riadi podvedomá myseľ. A tá podvedomá myseľ sú ako tie spodné až veľmi spodné vrstvy toho padáku, kde vlastne my máme pocit, že takáto blbosť a predsa neviem proste konať inak. Takže Zuzka píše, keď začnem podnikať a vystupovať cez internet, začnú ma súdiť a hodnotiť, alebo ma budú odsudzovať, že to nie je reálna práca. Hej? A to je presne typický príklad toho limitujúceho presvedčenia. Čo vlastne ale ďalej sa deje pod povrchom? Čo sa deje v tej podvedomej mysli? A čo vlastne častokrát, prečo sa nevieme pohnúť? Pretože keď si to takto aj povieš, tak tvoja logická myseľ vie vyhodnotiť, že ale tak toto ma brzdí. Ale veď toto není ťažké ísť cesto. Však iba začni. Že? Toto nám najčastejšie povie okolie, rodina, proste tí, ktorým sa snažíme vysťažovať. A čo je vlastne problémom a kde ideme od limitujúcich presvedčení k tieňom, je ten moment, že vlastne mysel si myslí, avšak iba skočím, ale v tele je iná informácia. A ten prepis, ktorý je v tom špecificky emočnom tele, emočnom aj fyzickom tele, je prepis momentu, kedy sa to limitujúce presvedčenie narodilo. A ako som vám vysvetľovala, že je to v tých spodných vrstvách tej mysle, tej podvedomej mysle, ktorá má tie jemnulinké štruktúry toho padáka, tak šanca je, že nejaký čas budete kopať, aby ste sa dostali k tomu takzvanému koreňu toho limitujúceho presvedčenia. A ako ideme tými vrstvami, tak my vlastne vyriešime časť tej vrstvy a časť toho pocitového prepisu. Hej, to potom štandardne na to vlastne potrebujete mindset coachku, somatickú coachku, hej, a vlastne čo ako keby robím ja, že tieto dve časti prepojím a vlastne ideme do toho tela, čiže pracujeme na tej koherencii, na tom súlade medzi myslou a srdcom, aby sa to postupne, tie diery v tom padáku začali ako keby zacelovať, aby ste mali funkčnú tú myseľ. Pretože tá myseľ je u nás moderných západných žien vlastne jedným z najsilnejších brzd. Je to dream killer. A ono sa to nedá urobiť naraz. Keď vám niekto povie, že sa to dá urobiť naraz, tak mu neverte. Na nejakej úrovni, na tej 5D, keď sa tam naozaj prepracujeme, tak sa naozaj dá manifestovať na počkanie, ale väčšina ľudí tam nie je. A preto som povedala, že paradoxom je, že limitujúce presvedčenie, a to už som robila, na tom som pracovala, ale vlastne ten prepis, tá koherencia medzi myslou a telom nie je nastolená. Preto vlastne to máte tak, že vy síce chcete, vy ste sa akože rozhodli, ale keď máte urobiť ten pohyb telom, ktorý ide k tej vašej novej identite, tak vás to telo zastaví. A to je tá sabotáž. Čiže máte vašu myseľ plnú dier. A preto je lepšie s tým pracovať po vrstvách, pretože sa ukotvuje tá zmena tej identity po častiach, po menších krokoch. Málo kto dokáže robiť kvantové skoky. A niekto robí kvantové skoky práve z traumy. A tu sa teda dostávam k hlbšej vrstve toho, že čo je vlastne limitujúce presvedčenie a či je naozaj tak blbé a či najlepší spôsob, ako narábať s limitujúcimi presvedčeniami je tvrdiť, že to už som robila, to už mám zmaknuté, či je to vlastne najlepší spôsob súdiť seba, pretože keď poviem, že limitujúce presvedčenie a nejaké blbé, bože, to ja som, 3 bodky, hej, taká onaká, tak sa začnem súdiť. Ale v skutočnosti, čo je vlastne, čo tu vzniká povedomie o traume, tiene sú vlastne formou traumy, kde sa vlastne anatomicky vznikne taký zhluk medzi tým limitujúcim presvedčením, to, čo vyprodukuje myseľ, tá podvedomá, čiže to je, keď máte špičku ľadovca a vidíte špičku, ale to není o tom, čo sa deje na vrchu. Čiže treba ísť dole pod tú hladinu, hej, keď ste videli niekedy ľadovec, ktorý je pod vodou a vidíte špičku a myslíte si, že toto sa deje, to s týmto mám problém, ale vlastne tie vrstvy sú o mnoho hlbšie, tak tam niekde dole sú tie tiene.
A tiene nie sú limitujúce presvedčenie. Tiene sú vlastne limitujúce presvedčenie je iba jedna z anatomických zložiek, keď to tak môžem povedať, jedna z anatómie. Jeden stavebný prvok. Hej, keď máte orgány z nejakých buniek, tak podobne limitujúce presvedčenie je vlastne iba jedna forma, ktorá vám vytvára tú formu, ale tieň je o mnoho hlbší. No a tam sa nachádza ten emočný prepis, ktorý vás brzdí. A častokrát vlastne tá práca potom smeruje k uvoľňovaniu tých jednotlivých vrstiev a k tomu postupnému zavádzaniu tých nových presvedčení do praxe. A tu sa deje vlastne ďalší ofajč, že my síce si uvedomíme a zvedomíme, ale my potom nejdeme už do tej praxe. A keď táto vec, keď my nebudeme robiť tie kroky v súlade, tak budete mať vzdušné zámky a bude sa naveky snívať. A toto je práca, ktorá je skutočnou prácou. A keďže ľudia častokrát, nie všetci, si myslia, že ešte musí existovať niečo rýchlejšie, efektívnejšie. A áno, existuje, ale to je proste ako keby ste chceli skočiť, skok do piesku ako olympijský športovec. To jednoducho nie je možné. Hej, čiže si potrebujem rozkrokovať tú samotnú akciu. Tak, že najskôr na energetickej úrovni spracujem to, čo tam bolo. A to je niečo, čo budeme na masterclass Žiara robiť. My pôjdeme do tej energetickej práce. A tá energetická práca sa vlastne deje práve tou detoxifikáciou toho emočno-mentálneho a svetelného tela, v mojom prípade, kde my vlastne prepúšťame tie staré veci a hovorím, tie limitujúce presvedčenia sú na povrchu, ale vo vnútri ide úplne iný príbeh a kde my postupne nastúlime, povedzme, keď mám pocit, že na všetko musím byť sama. Hej, je to kľúčové zranenie vnútorného dieťaťa. To je jedno z mojich. Ale navonok, čo sa mi bude diať? Bude sa mi diať dráma a kríza v partnerstve. Prečo? Ako to súvisí? Hej? A to je to, že tá logická myseľ nevidí ten súvis, pretože my v skutočnosti nie sme naprogramovaní vidieť pod povrch. Funkciou podvedomej mysle je držať veci v skrytosti. To je funkcia. Ona si svoju robotu bude robiť dobre. A tiež to nie je o tom, že musíme mať zvedomené všetko, lebo to je ako keď sa vám náhle aktivuje kundalíny a nerobili ste tieňovú prácu, tak sa z toho zbláznite. A pravdou je, že pri náhle aktivácii kundalíny sa vám pritom mohla otvoriť iba téma jednej čakry. Takže naspäť k téme. To bol malý príklad. Čiže preto je lepšie robiť po vrstvách, pretože je to, čo je to udržateľnejšie. Vy potrebujete fungovať, máte rodiny, domácnosť, deti, máte nejaké podnikanie. Čiže keď vstupujete do týchto silných procesov, tak je veľmi, veľmi dôležité, aby sa táto práca robila s citom a aby sa robila postupne. A niekedy vlastne sa vám môže stať, že ste už na určitých veciach pracovali a tá téma sa ako keby otvorí znova. Kto to prežíva? Pretože to je momentálne obdobie. Veď s tým už som robila a je to tu znova. Najhoršie, čo môžete urobiť, je sa na to vykašľať. Pretože vaša úroveň vedomia, pokiaľ ste s tým robili, už je niekde inde. Toto budem na masterclass Žiara znova vysvetľovať. Základy. Aké sú tie úrovne vedomia? A čo vlastne spôsobuje za chaos v našom živote, keď ja som moje fyzické telo, pretože vlastne ten proces toho vzostupu na tú tzv. 5D, ono je to proces aj v tele fyzickom. Preto sa stáva mojim ženám, že napríklad v mojich programoch, že ich to totálne spomalí, že sa cítia unavené, proste nepoznajú takú mieru únavy, 21:30 musia byť v posteli, ich štandard bol, 23:00. A to sú tie momenty, kedy to fyzické telo sa doťahuje na tú energetickú prácu. Tie veci idú ruka v ruke. Dobre, čiže je veľmi dôležité robiť túto prácu postupne. Táto práca nie je na jedno sedenie. Ja si myslím, že každý coach v integrite má mať koučovacie balíky a nie jednorazovky. Úplne na rovinu. Pokiaľ má niekto jednorazové konzultácie robiť tento druh práce, tak by mal vedieť, s akým zámerom tú konzultáciu dal a do akej hĺbky toho človeka zoberie. Toto nie je práca na jedno sedenie. To je dôvod, pre ktorý ja sporadicky otváram individuálne konzultácie a najčastejšie ženy vstúpia do práce. Táto práca neskončí jedným sedením.
OK? A áno, Zuzka píše, už sme spolu na tom pracovali, ale momentálne si v tom späť. A ono ťa to hodilo ako bumerang, ale už si na inej úrovni vedomia, ale teraz ty potrebuješ zobrať to presvedčenie z tej novej úrovne vedomia a ísť ako keby hlbšie. Ja môžem povedať príklad za seba, že vlastne to silné inner child wounding, to silné zranenie vnútorného dieťaťa vám bude v určitých životných fázach vyskakovať opakovane, až ho nezmástrujeme a definitívne neprepustíme. A to je svojím spôsobom, aj keď trochu konceptualizujem a štruktúrujem, koniec práce na úrovni 3D. Čiže to je zase pozvánka ísť o level hlbšie. Ja sama, čo za takto intenzívne so sebou robím už cez 4 roky, si tu dokážem nájsť veľmi, veľmi hlboké tie tiene. Hej? Ale vy budete cítiť ten posun, že vás to potom ako keby posunie vpred. Možno hneď nie po sedení, možno 3 dni sa budete cítiť, ako si to zvykla hovoriť, ako keby som poorala pole, ale potom tá energia musí nevyhnutne narastať. Pretože vlastne, keď by ste išli každý deň s tými limitujúcimi presvedčeniami, tak sa z toho môžete zblázniť. Hlavne pokiaľ tie traumy sú veľké. Hej. Čiže áno, a ty tu vlastne pracuješ s tým, že v mojom prípade je to, že som v detstve uverila, že mám hodnotu ako človek iba keď budem pracovať rukami a budú za mňou hmatateľné výsledky. Hej. To je presne ono. A pritom ideme do éry, ktorá je menej a menej hmotná. Hej. Keď by sme chceli použiť ten terminus technicus, čo sa deje s fyzickým telom na tej PD úrovni je, že z karbonového tela kryštalizuje. Hej. A to je pre niektorých z vás úplne zbytočná informácia. A toto je to, že všetko, čo je nové, nepoznané, prekryté rúškom tajomstva, my chceme preniknúť do hĺbky mystiky bez toho, že by sme si spracovali svoju 3D úroveň. A o tom bude masterclass Žiara. Prečo chcem ísť do 8D, keď to je fraktalizácia jak prasa a ja iba multiplikujem vlastne svoj zranený vzorec. Keď ja potrebujem robiť cecakra z 3D, 4D. Hej? Takže to bude odmitizovanie, pretože ono si to pýta zjednodušiť, ono si to pýta vysvetliť. Ono si to pýta vysvetliť, na akej úrovni a v akej pripravenosti vy viete naozaj manifestovať takto. Ale ešte ani ja tam nie som. A to pritom mám tie výsledky. Takže to som povedala vtedy aj tej mojej klientke, že som ju s láskou pozvala si zvedomiť, že či to blbé, limitujúce presvedčenie je naozaj blbé, kde svojím spôsobom kritizujem seba, lebo takáto blbosť a riadi mi to život, ja som vlastne k ničomu, hej? A to je vlastne, že to je ten dream killer, to je ten vlastne zabijak tých vašich snov, kedy vy vlastne z tej neschopnosti urobiť ten krok sa zabetonujete tou seba kritikou. To je v tom vnútornom monológu. To je tá forma vnútornej agresivity, forma zranenej mužskej energie. Takže naozaj tá tieňová práca, ktorej súčasťou sú limitujúce presvedčenia, ide do hĺbky. A ako budete vedieť, že vám to prináša výsledky v hmote? No tu práve táto zhodou okolností, táto klientka, ktorú som pozvala, vlastne nevníma tie tzv. Blbé limitujúce presvedčenia iba ako tie limitujúce presvedčenia, ale ako súčasť štruktúry, ktorá tvorí v tele traumu. A keď toto vieme, za A, tak B je, že namiesto seba kritiky transformujem to správanie k sebe k väčšiemu súcitu. Z toho súcitu, ktorý je vlastne energiou riešenia a vďačnosti, prichádzajú pozvolné kroky vpred. Ja hovorím one step at a time, 2% denne učím stále. Ale keď nemáš tie 2% denne, a to môže byť niekedy vyložiť si nohy, a niekedy tu môžu byť potom veľmi konkrétne strategické kroky k akcii. Práve naozaj je pravda, že táto práca nemôže byť ani výlučne energetická a ani výlučne strategická. A o čom chcem na masterclass Žiara hovoriť je, že sme sa dostali do tej slepej uličky a preto ľudia sa začínajú buď vrácať iba k tej stratégii, a to sa dozviem tak, že mi niekto nahrá hlasovku a vieš, že teraz také praktické veci rieši, mi povie. A to je fajn, pretože príde štádium, kedy sa naozaj potrebujem, keď chcem online podnikať, tak príde moment, kedy sa vymyslím si učiť online kampane, lebo ich túžim robiť. Hej? Alebo príde moment, kedy budem mastrovať len fakt, že vysielam naživo.
Proste ukazujem sa pred svetom, už stelesňujem tú novú verziu. Takže v tom podnikaní existujú momenty, kedy je čas naozaj sa naučiť jednotlivé kúsky toho vášho sna a učiť sa zručnosti. Tie zručnosti ale nikdy nebudú fungovať bez energetickej práce. Prečo? Lebo ako vo mne, tak navonok. Ultimátne je náš vonkajší svet vždy odrazom toho, čo je v nás. A táto pravda, tento energetický princíp platí, cez to vlak nejde. A je úplne jedno, či tomu veríte, alebo nie. Je úplne jedno, či si to uvedomujete, alebo nie. Ale tieto energetické univerzálne princípy fungujú a budú fungovať. A budú fungovať viac. A to je dôvod, prečo sa ľuďom rozpadajú, povedzme, staré podnikania. Prečo skúsia stratégiu, ktorá im v minulosti zafungovala, skúsia výlučne tú stratégiu. A tie veci nejdú. Pretože je tam vrstva, ktorá chce zuznať, ktorá chce vidieť, ktorá je hlbšie vo mne. A ten klík, kedy vám to naozaj doklikne, sa bez tej fyzickej, bez tých konkrétnych krokov v tej hmote, že vy naozaj preto aj niečo robíte. Tak keď nikto o mne nebude vedieť, čo robím a budem ako na sociálnych sieťach, najmä tomu nahrávať reelska, ale nebudú hovoriť k tomu, čo ponúkam, ako chcem začať zarábať. Niekedy sú to úplné banality, hej? Čiže tam potom v tom energetickom svete mnohí skočili a stali sa obeťou spirituálneho rozvoja preto, lebo ultimátne na nevedomej úrovni hľadajú tú záchranu. A tá záchrana nepríde. Hej? Tak potom sú sklamaní zo seba rozvoja a to ich ukotví naspäť na tej starej 3D linke a na 3D linke je naozaj vytlak, tlak, drina a výsledky žiadne alebo veľmi malé. A my už cítime, že takto to nejde. My už cítime, hej? Niektorí sa pokúšajú lavírovať vrátením späť. Pre niektorých je naozaj správne načasovanie učiť sa prakticko-strategické veci. Keď ich skombinujú s energetickou prácou, ktorú sa na sebe naučili robiť, ktorú ja odovzdávam ženám, tie výsledky nevyhnutne prídu. Nevyhnutne. Ale na to netreba opúšťať seba. To seba opustenie sa prejavuje na tom, že ja nič nerobím, že ja sa neukazujem v tom. Hej? A keď ťa zavolá, proste zase vstúpiť do vnútornej práce, pretože veľký dôvod, jeden z najväčších, prečo ste u skvelého kouča, je, že vám drží energiu. To je niečo, čo sa píše, o čom by som takisto na masterclass rada hovorila, čo sa píše na tých predajkách a čo si tam každý šupne. Ale vy nemôžete vašich klientov zobrať tam, kde ste neboli. A keď ten coach bol v tých pípkách, už si to prešiel. Tak jemu bude sa v živote diať turbulencia, že jemu sa nebude dáriť, či už v partnerstve, či už v podnikaní, či už s deťmi. Okolností je milión. Keď si tým prešiel, tak jeho schopnosť držať energiu je neuveriteľná. A to je dôvod, pre ktorý často už iba preto to jedno vstupujeme do tých coachingov, že proste vie ten coach vám držať pole. Pretože vy sa energeticky ako taký magnet dotiahnete na pole toho mentora. Ten človek vás, častokrát ľudia povedia, potrebujem si dať pauzu. A niekedy je to absolútne validné a niekedy je to zase len strach, že viac nepríde. Nemôžem si to dovoliť. No jasné, keď si nerobila tie kroky k praktickej zmene a k zavádzaniu svojho podnikania, hej, možno ešte nebol čas, lebo proste tam bolo toľko osobných vecí, že my sa niekedy tým predierame ako takou bušou, ako takou húštinou. Ale práve táto práca je nevyhnutná k tým výsledkom. Ale zase neplatí ani paralela, že ak som si ešte nespracovala vrstvu XY, že nemôžem nič ako mať. Že nemôžem nič manifestovať, tak potom je niekde chyba v praktických krokoch. Potom je možné, že si nahováram, že no tak intuícia povedal, že sa mám ísť hrať. Nemáš sa ísť hrať, čo keby forma hry boli tie praktické kroky. Poslať ďalší mail, ísť live vysielania. Alebo proste nabrifovať svoj tím inak. A toto sú tie veci. Že často ľudia upadnú do tej energetickej práce a nerobia tie kroky k zmene. Respektíve myslia si, že ich robia ich secakra v komfortnej zóne. A na to je tam ten dobrý coach, aby vás poklepal po pleci a povedal: halo, sedíš v komforte, nechoď mi tu s týmito výhovorkami. Toto nie je tá kvantová akcia. Vy tú kvantovú akciu budete cítiť, pretože vy budete z toho pokakané za ušami. To je to, keď idem do väčšej viditeľnosti. To je ten moment.
A niektorí idú na to cez adrenalín, hlavne ženy, ktoré majú tendenciu ísť zo zranenej mužskej energie, tá trauma je cez to, tak budú veľmi dobre v tom výkone a vedia ísť cez to, preto vedia mať aj z tej tieňovej energie výsledky. Ale tá energetická daň tam bude veľká. Hej? A to je ďalšia vec, ktorej potrebujeme ako svet vystúpiť, o ktorej by som rada hovorila na masterclass Žiara, je to, že mnohé tie výsledky sú rovnako z traumy. Ale rovnako neplatí, že musí mať všetko spracované, aby som mohla rásť. Hej? Čiže všimnite si tú alchymiu, všimnite si tú jemnohmotnú schopnosť rozlišovať, z akého miesta konám, z akého miesta mi toto ide. Zmení tento krok niečo? Nie, ale cíti sa to absolútne správne. Fajn, a choď a vylož si nohy. Ale cíti sa proste toto ďalšie makanie, pobehovanie okolo domácnosti a deti ako akcia v súlade. Keď proste nebudeš meniť základné kroky, tak sa budeš cykliť v tom istom. A to je to škrečie kolečko, to je to red wheel, hej, alebo to krysie kolečko. Takže tam treba potom vlastne vstúpiť a začať robiť tie kroky vpred. Ja hovorím, že lepší polovičný krok, ale predsa, hej. U niekoho hlavne, kto má tú zranenú ženskú energiu, že tam je silný wounding, čo je u väčšiny žien, mimochodom. Tam je silné odmietanie ženskej energie a tak ďalej. To nepriamo vplyvňuje naše zranené vnútorné dieťa, tak jednoducho tam, na tejto úrovni, potom ten človek ide do apatie. Ide do prokrastinácie. Prokrastinácia je forma traumy. Čiže ty darmo budeš chodiť na seminára, čítať knihy o efektivite, o produktivite, keď vlastne nebudeš vedieť ten tanec, tú harmonizáciu. Okay? A častokrát k tomu sme tu ľudia, ktorí vedia, tento proces same neprejdete, tieňovú prácu ako takú, pretože to je nastavené tak, že my si nevidíme vlastné tiene, tak je to uspôsobené, my na to potrebujeme tých sprievodcov, čiže tí sprievodcovia sú veľmi dôležití. Minulo mi prišla na klientka, hovorí, no ona už rok a pol na sebe robí, hovorím, čo robíš? Meditujem. To naozaj je podľa vás vnútorná práca? Lebo to je len jej to je jedna časť tej práce, ale to je vy tam potrebujete ísť do tej nekomfortnej akcie. Takže aby som to vlastne zhrnula, aké výsledky potom môžete mať, keď naozaj sa robí tá tieňová práca dobre a povedzme ste v tom mojom poli, že vám držím tú energiu, ako sú klientky v mojom masterminde, tak táto istá klientka, ktorá prišla vlastne s témou na vysielanie, mi potom hovorí, ja robím menej, obraty mám vyššie, ja úplne inak briefujem tým, mám o mnoho menšiu fluktuáciu, čiže tie výsledky sú reálne, oni sú v tej hmote, ale tie nekomfortné kroky ona robí. Ona nezahodila úplne tú akciu, že ako nič preto netreba robiť. A vtedy to je, keď sa prepoja tieto dva aspekty nás. Hej? Čiže tie výsledky potom začnete mať v hmote. A každý máme zase inú cestu. Niekto potrebuje dlhšie istou energetickou prácou. Zdanlivo môže mať pocit, že sa vôbec nič nedeje, ale príde určitý moment, kedy aj tá energetická práca sa stane skrývaním a proste treba jemne výjsť von. Preto som pridávala somatiku ešte špecificky k mojej práci, nie že by som ju vlastne v rámci tieňovej nemala, ale tú somatiku, ten toolkit pre somatický som si špeciálne proste pridávala k mojej práci, pretože tam sú krásne nástroje, ako to prepustiť, tie emočné prepisy z toho tela. Čiže to je napríklad v mojej práci úplne nové. A to, čo by som vlastne chcela odkázať na záver, je, že naozaj cítim veľké volanie, ako som dnes zdieľala v jednej zo svojich storyčiek, že som dala citát, ktorý mi vytriskol z hĺbky srdca, jedna moja koučovacia kolegyňa ho šerovala ako svoj post, tak to je presne to, že 5-jednotkové profily v human designe, čo som ja, majú obrovskú dávku predvídať, čo sa bude diať. Ja by som o tom veľmi rada hovorila. Budeme hovoriť aj o vzletných veciach, ale budeme o nich hovoriť na príkladoch tak, aby sme o nich hovorili prakticky a aby vlastne vy ste si zharmonizovali tie časti seba. Pretože častokrát tu chýba harmonia. No tak ja idem iba do stratégie, tak ja idem robiť iba energetiku. A to je proste ten mýtus, hej? Alebo robím s 5D nástrojmi a moje telo je kompletne v 3D. Od 9. do 5. keď pracujete, tak ste v 3D. Teraz som niekoho naštvala. Veľmi to k tomu prispieva.
Je to dôvod, prečo sa väčšina ľudí nevie vymaniť z toho starého cyklu. Takže toľko to odo mňa. Ste srdečne pozvané všetky na masterclass Žiara. Bude od 4. do 7. apríla, bude to v podvečerných hodinách. Je to dokonca prvýkrát, alebo po dlhom čase robím niečo, že podvečer, keď vlastne človek je doma, keď není v práci, je to cez víkend. Budú samozrejme záznamy k dispozícii a budeme robiť harmonizačnú prácu. Pretože mojou hlavnou črtou a hodnotou je harmónia. Ja prinášam do spoločnosti harmóniu, ja sklbujem logický a energetický svet, respektíve ten, ktorý nie je za očami viditeľný, samozrejme spirituálny svet. Budem hovoriť o tej postupnosti, ktorá vlastne je veľmi, veľmi dôležitá. Čiže budeme aj konceptualizovať v tom úvode, budem hovoriť príklady z praxe a následne pôjdeme do samotnej práce, takže zažijete silu mojej práce na vlastnej koži. Naozaj zharmonizujete 3 osy, ktoré tam mám. Budeme harmonizovať os duše cez srdce, budeme harmonizovať os ja som, to je duch v tele, a budeme harmonizovať fyzickú os fyzického tela medzi hlavou a kostrčou. A vlastne nastavíte si tie kroky k zmene a budeme mať integračný call, kde vás viem vlastne v tej integrácii podporiť. Čiže za 14,99, hej, ja som to nacenila na 99 € hodnotu tejto 4-dňovej masterclass za 14,99. Viete zažiť silu mojej práce. Ak vás moja práca dlhodobo láka, ale hovoríte si, a tak by som niečo menšie s tou Eukou skúsila, mnohí ste tu noví, tak toto je absolútne, alebo uvažujete nad individuálom so mňou. Toto je dokonalý moment, ako vlastne si to dovoliť. Hej, kto nemá čas a zdroje na 14,99, tak samozrejme, že to nie je človek, ktorý chce so mňou, s ktorým ja chcem pracovať. Takže toto sú tie veci a budeme samozrejme sa baviť nepriamo určite aj o tej pravde, o tej hmote, o tých peniazoch, pretože tam je ďalšie množstvo nepochopenia. Hej. Dobre, nebudem otvárať ďalšiu tému, mňa čaká mentoring, takže ja sa s vami lúčim. Keď budete pozerať spätne, toto rielstvo ostane závesené, tak mi dajte vedieť vaše prípadné otázky, dotazy. Budem sa snažiť v čase si vaše komenty prejsť a odpovedať vám. Kto chce informácie, podrobnosti k masterclass Žiara, nechajte mi Žiara v komente a ja vám pošlem informácie do inboxu, aby ste si to vedeli prečítať. Pokiaľ máte profil súkromný a neviem vám poslať do inboxu, tak mi asi radšej to Žiara napíšte do správy, aby som vám vedela zareagovať a poslať vám tie informácie priamo do inboxu. Link nájdete aj v mojej vizitke v tzv. Bio, takže môžete si to vlastne naklikať a prečítať aj same, ale kto má rád informácie v inboxe, tak komentujte Žiara, ja vám tie informácie pošlem. Budem sa obrovsky tešiť. Teším sa na ženy, ktoré ste už dnu. Ďakujem za dôveru a teším sa na tých z vás, ktorých to ešte zavolá. Majte sa pekne. Ahojte.